Čaute ľudia, vítajte u ďalšieho videa. Toto video bude z Agaria a pustíme sa do toho. Nechcem, aby ma hneď na začiatku zjedli, ale čo sa stane? No, najväčší boom na celom svete. No, zase. Vidíte, to sú takéto bugy. Mňa hneď zjem. No. Počkajte chvíľku. Tak, a sme tu po malom striehu a pustíme sa do toho. Ježiš, to je on je väčší. Ako vidíte, volám sa Danko Panko. Ja nevidím, kde mám myšku. Ja aj tam je až. Tu máme hromadu. Dozadu. Nie. Nestihol som. A mám aj takú myšku. Môžem s týmto robiť, či môžem viac na pohybovať, alebo tak. Takže ja si dám na úver 4. No, teda je dobre, tak si dám na jednotku. Trošku sa prisuniem, aby som mohol dať medzerník. Shift, jak sa povie. Jo, ale guľka. Daj mi žradlo. Chcem byť veľký. Nechaj ma hamburger, nechaj ma. Prežili sme. A pokúsil by som byť dneska na prvom mieste a bude to potom super. Vidím, že sa tu nejaký spawnul práve. Ježiš. To... Ježiš. Mimo steklo. Už ma nenaháňa aj Dčko. Aj srdce. A keď si srdce, tak mi daj viac oných týchto guličiek. Ježiš. Díky. Kurník. Už som to mal. Už som bol veľký. Čo? Medzi... Sme tak narovnako. Určite. Teraz som ja väčší. Nie, čo mi ho žereš? Ja už mu dám žrádlo. Lebo to som nechcelo sa mi už. Minimapka. Čo? Mňa to laguje nejako. Čože? Poď ku mne. Pokébal. Ja mám moc roztiahnutú myšku a tento ma určite zožere.
Nechaj ma. Shift. Ale sme iba takéto malé 4 guličky. No, som mal ísť do boku. Tak. Ježiš. Moc hardcore. Medzerník, shift. No, nestihol som. Ježiš. Tam som už zemřel. Jo, teď jsem zemřel, jo. Ty vole, to bylo šťastie. Ty si sa práve spadol. Daj mi zrádlo. Hej, srdce. Nechaj ma, tak. Nechaj ma. No. Nie. Ja chcem niečo biele, lebo oni vtedy moc toho nevidia, oni zo mňa pôjdu. Dobre, už to máme načítané. Hej, sme to vy. Videli ste to na začiatku. Ale to potrebuje byť väčší na to. Ježiš, medzerník. Musím mať ruku na medzerníku. No, na shifte. Ježiš. Poď tam choď. Dal by som aj zajtra nejaké video možno. Dup. Aby sme mali viac videí. Keď poznáte Lukáša, tak ma Lukáš dneska vydal. A keď nie, tak si napíšte Lukáša Vega. Je tu. Oko. Musíme zjesť tohoto. Idem na ňo s myškou, vy to asi nevidíte. Ježiš, to bolo zle. Ježiš. Ty vole. On sa vystrelil. To som musel spraviť. Ne. Jak sme im utiekli, ale... No. Toto mi je, že ste takí bieli a oni vás nevidia dobre, takže oni idú do tých bielých končkov, lebo to takto ide do toho. A to by bolo z tohto videa asi všetko. Už sme trošku nemôžem už natáčať maximálne 8 minút. Čus.